O 24 hodín všetko môže byť inak. Môže ti všetko výjsť a môže všetko ti zlyhať. Môžeš dostať horúčku, alebo sa ti zle bude dýchať. Môže ťa ovládnuť skromnosť, môže ťa dostať pýcha. Môže ti najlepší kamarát podraziť chrbát. O 24 hodín môžeš mať úplne iný pohľad na svet. Ovplyvniť to môže hociaká skutočnosť, je jedno, aký si stratég. Život si nevyberá, je mu jedno, či si Ivana alebo Marek. O 24 hodín môže prísť koniec sveta, môže prísť zubata. Môže sa niečo stať tebe, alebo tvoju frajerku pretiahne korba na brata. Zrazu všetky sny spadnú do blata. Koho si miloval, môžeš o 24 hodín nenávidieť. Ten, kto ťa nenávidel, pre neho môže znamenať celý svet. Tvoj postoj mení čas, ľudia, okolnosti, príbehy, nehody a udalosti, zvláštne znamenia i zanedbané povinnosti, akcie, alkohol, prejavy úprimnosti, fet, bitky, drogy, údely ľudskej tuposti, ale aj neodhodlania statočnosti. Je len na tebe, ako svoj život meráš. Môžu ťa oslniť nože, môže ťa oslniť viera. Môže sa zblázniť, v hlave mať navždy prievan. Môže všetko vzdať, alebo sa ti dožil nová sila vlieva. O 24 hodín tu nemusíme byť ani ja, ani ty. Sám si volíš, či je tvoj život kvalitný, či radšej triezvy, či opitý. O 24 hodín môžeš mať všetko u riti. Nemusí ti ostať na nájomné, môžeš byť bez domova. Môžeš vyhrať jackpot a čaká ťa vila nová. O 24 hodín môžeš nahrať CDčko, môžeš sedieť na zadku. Môžeš mať vlastný biznis i lopatou dreť za babku. Lebo z problémov vždy na povrch ďalší prúser vyjde hore. Keď s tým neskoncuješ, tak z toho bude zamorené pole. Lebo život je ťažký more. Keď chceš niečo dosiahnuť, tak sa musíš v ňom vedieť obracať dobre.